Ahojte ľudkovia, je tu ďalšie videjko a ako som už vám slúbil v predošlom videu, kto pozeral, tak vie, čo bude nasledovať. Toto. Neteším sa na to, vôbec sa na to neteším, pretože doteraz som robil preklad, tu sú príchute, hej. Pardon, zabudol som povedať, čo to je, sú to fazulky Harryho Pottera, alebo teda Bertine fazulky od Harryho Pottera, rôznych príchutí, je ich tu 20. Každá iná príchuť, tu sú potom tie príchute a priznám sa, je to tak strašne malé, že dokonca ani okuliare mi nepomohli, aby som to rozlúšil, takže som to musel odfotiť, dať si to na monitor, čiže mám to teraz vzadu na monitore a z toho budem vlastne čítať, čo jem, hej. A zároveň som musel robiť aj preklad toho, čo idem jesť, alebo teda čo dám do úst. A mám tu takýto ťahák, hej. Preklad mi dal celkom zabrať, pretože niektoré slovíčka sú v angličtine, niektoré v nemčine, vo francúzštine, dokonca v norštine, ale podarilo sa mi to. No, tak na taký prehľad, čo tam asi je, tak sú tu aj také fajnotinky, hej, nejaké ovocíčko, máme tu, ja neviem, škoricu, čerešňu, marshmallow, červený melón, zelené jablko, celkom dobré veci. Ale sú tu aj odporné veci, na tie sa teším. Ušný mas, dažďovka, hlina, šušeň, ňamka. Čo tam je? Tráva. Ty myslí asi normálnu vonkajšiu trávu, nie tu, po ktorej sme vyfičaní. Znité vajce, klobasa alebo párok, nevedelo mi to presne preložiť, mydlo a zvratky. Viete čo? Normálne mám strach. Akože vážne, normálne sa bojím, čo to spraví so mnou. Som prichystaný. Mám tu vineu na zapitie. Sem to budem vyplúvať, kdyby neco. Dole mám kybel. Dúfam, že sa nedovrácam. Hej. Videl som veľa videí. Nikomu sa to nestalo. Snáď nebudem prvý. Dobre, tak ideme na to. Ja si to vysypem na tanier. Hovorím, ako som spomínal, je tam poles. Je tam 20 príchutí, neviem, či dali všetky do krabičky a ani to nejdem skúšať. Ešte tam je nejaká. Dobre, všetko. Ani nebudem skúšať všetky 20, lebo keď natrafím na sériu fakt tých hnusop, čo tam je, tak to asi nedám. Takže možno spravím potom nejaký, že druhú časť. Netuším, ktorá je jaká, hej. Tak to počkajte, nech sa mi to nevysype. Je to vidno? Je, dobre. Netuším, ktorá je jaká, farby sú pekné, ale to môže byť aj záľudné. Tak na matkovo, ja neviem, zoberiem toto. Je to taká... To vidno, nie to vidno? Neviem. Rúžová, s takým bielým povlakom. Tak, dobrú chuť. Je tam. Ináč, vôňu to nemá žiadnu. Nebudeme tu chuť. Tak toto ovoce není. Toto bolo... Neviem. Akože pozerám teraz, mám to na tom monitore, pozerám na to, ale... Netuším. Z tých obrázkov netuším, čo by to mohlo byť. A asi toto, počkajte. Vlastne, že Barbe a papa. Cukrová vata. Tak toto nemá s vatou vôbec nič spoločné, ale OK. Takže to bol asi ten jeden z tých lepších. OK, dobre. Ideme na ďalšiu. Modrá. Fú. To je dobré, sladunké. Čučorietka. Volá sa to Bozbez. A Bozbez je? Mám ťák. Hej, čučorietky. Dobre, zatiaľ som na dobrej vlne. Sa bojím, keď chytím tu niečo hnusné. Tak ideme. Toto vyzerá hnusne. Je to hnedé. To bude hnus. To už vidím teraz. Áno.
Ňamka. Čo to je? To bude asi toto. Arde. Hlina, hej. Je to hlina. Je to hnusné. Ale ešte sa to asi dalo. Čo som ešte nemal? Takáto oranžová. Nejakými červenými vodkami. Bojím sa. Ale fuj, ty kokos, toto je. Pozerám mŕtvo. Čo si blázon? Wow. To mala byť klobasa. Ľudia, toto bol hnus. Ty kokos, neviem, kto to vyrábal, asi nevie, jak chutí klobasa. Ďalšia. Biela. Tutti frutti. Čistá žuvačka. Ňom. Toto je dobré. Zatiaľ najlepšie. Neviem. Takáto žltá. Čistá, bez ničoho. Neviem. Je to sladké, je to dobré. Neriešim. Čo to mohlo byť, neviem. Tu je žltá s nejakým fliačkom. Fuj. Kristová noha, to čo bolo? Nie som si istý. Buď to je znité vajce, alebo ušný mas. Neviem, jak chutí ušný mas, neviem, jak chutí... Fú, dobre. Ja som sa zapotil, človeče. Ty kokos. Tmavo-zelená. Tmavo-zelená. Fuj. Melon. Paráda. Meloník môže byť. No a svetlozelená. Čo dve? Neviem to identifikovať. Nie je to až také hrozné. Teoreticky tráva? Prakticky neviem. Neviem, som mal asi všetky. Nie sú tu všetky príchute. Pozor. Všetky tu nie sú. Napríklad nie je tu čierna, to by mal byť čierne korene. To tu vôbec nevidím. Chýba mi tu svetlo-ružová, čo takéto. Nejaké farby tu ešte chýba, nejaké príchute, chvála Bohu. Možno sa budem teraz opakovať, neviem, dáme takéto svetlo-modré. Nie. Tak toto. Svetlo, fuj. Mydlo. Dobre. Pre mňa stačilo. Tak toto nedám už. Fazulky Harryho Pottera. Kúpte si, vyskúšajte. Snáď budete mať šťastie na tie veci, ktoré tu asi ja nemám. Napríklad je tam, že dažďovka. Tu som nemal a priznám sa, že tú farbu tu ani nevidím. Dobre, chvála Bohu. Existujú samozrejme iné fazulky, je ich oveľa viacej. A podľa videí, čo som videl aj na TikToku, tak tie reakcie bolo ešte horšie, než som mal ja teraz.
že toto je že úplne easy, hej. Čo sa týka tých hnusných príchutí, tak toto je slabičký odvar, je to fakt, že je to pre deti určené a dá sa to, hej, nešlo to von. Iné príchute, teda iné fazulky, okrem týchto sú tie horšie, tak do toho asi nepôjdem. Takže ešte raz, pertinné fazulky, Harryho Pottera, kúpte, šmakujte. Čus!